aby zostal, ale kde je moja vizitka? Aj tebe krásny dobrý podvečer, Zuzanka. Dlho sme sa nevideli. Ako si sa mala bez nás, čo? Asi nie je najlepšie, keďže si sa vrátila. Chýbali sme ti? Chýba mi vizitka primárky. Nemôžem pobehovať po nemocnici bez vizitky. No, vizitku dostaneš, až keď ťa Hauptmann oficiálne vymenuje za primárku. Máme tu robotu! Už asi 30 rokov spadol zo skaly. Pacíšky, politrauma, má zlomenú panvu, kontúzia hrudníka, má podozrenie na krvácanie do mozgu, potrebuje celotelové CT. Dobre, ja sa o ňo postaram. No, to určite kroca, dievča, dobre? Ešte nemáš vizitku, nie si primárka. Ak tak, budeš asistovať týmne, ak ti to dovolí. Hauptmann mi dal oficiálnu ponuku a ja som ju oficiálne... Hej, sorry, teta, teraz nemáme čas. CT, poďme rýchlo. To je Duša Martiniak, naša nová posila. Drž usta, dobre? Ja som ho rozdýchal, chcem byť pri tom, keď ho budete dávať dokopy! A viete čo, mladý muž? Poďte a dívajte sa, ako teta operuje. Čo, niečo mi ušlo? Dušan povedal Zuze, že je teta. A ona ho za odmenu vzala na sálu. Asi mu spravilo o tom. Alebo ho rovno preťahne. Lopatou po hlave. Aj bez lopaty. Čo?